Pre Böderovú vilu vyrúbali kusisko lesa pod zoborom. Detskej komisárke Tomanovej končí mandát. Pamätať si ju budeme skôr pre podozrenia z korupcie, než pomoc deťom. Ladislav Bašternák zostáva vo vezení. Žiadosť o jeho podmienečné prepustenie prokurátor zamietol. Na vážne veci sa nie až tak vážne budem pýtať výnimočne Ksenie Makarovej z nadácie Zastavme korupciu. Ksenia, u nás. Pekný deň, prajem. No, to s tou vilou znie ako teda riadna šupa, podľa všetkého, ale ja tu nevidím žiaden korupčný škandál nový. To fakt nič nebolo. Tak aj boju s korupciou treba dať chvíľku pauzu. A potom príde o to intenzívnejší. A o to väčší príde, to presne som chcel povedať. Tak môžeme začať si pripravená? Kúzme. Tak poďme. Vyrúbali kusisko lesa priamo pod zoborom a na výnimku, ktorá sa dáva len elektrárňam, tam postavili luxusnú dizajnovú vilu. To je príbeh nehnuteľnosti, ktorú médiá dlho spájali s Norbertom Böderom. Dôkazy o tom, že kľúče od Vili má práve stíhaný Böder, našla nadácia Zastavme korupciu. Odborníci z neziskovky chcú preveriť postup úradov pri stavbe vily. Ak zistia pochybenia, podniknú vraj príslušné kroky. No, toto je zase správa, ktorá je dobrá akurát pre ľudí s nízkym tlakom. Čo si o to myslíš? Že by sa nám všetkým oveľa lepšie žilo, keby úrady boli ku všetkým takýto ústretovi ako k niektorým vybraným občanom. Ej, tak to si tak nepovedala. Vila pod zoborom podľa popisu Realitky splňa najvyššie štandardy, ale nesplňa niektoré zákonné podmienky. Čo tam nie je v poriadku, Ksenia? Vyzerá to, že viacero vecí, ako by bolo robených na výnimku. A poviem to takto, že... Keď bežný človek stavia dom, tak musí úradom predkladať kvanta dokumentov, Aha. že stavia niekde, kde môže. A toto vyzerá tak, že úrady robili všetko preto, aby niekto mohol stavať tam, kde sa nesmie. Čiže na území, ktoré bolo mimo územného plánu, kde sa mohla postaviť iba záhradná chatka. A zároveň spôsobom, ktorý nie je štandardný, že vy musíte dokladovať, že máte všetky, všetky papiere v poriadku, Aha. ale ako keby úrady vám tie papiere robili na výnimku. No, lebo naj, najskôr sa len tak šuškalo, že, že Vila patrí uh, pánovi Bodorovi, ale neboli o tom žiadne dôkazy. A vy ste vraj teda uh, v nadáci zastavme korupciu nejaké našli. Áno, vedelo sa, že Vila, uh, ktorá už uh, teraz ešte pred dokončením má hodnotu vyše 3 miliónov eur, sa nachádza v Nitranských hrnčiarovciach, kde sídlia aj Norbert Bodor a má meno Petra, čo je aj meno jeho manželky. Aha. Okrem toho sme my ale zistili, že pozemky pod vilou vykupoval Bodoro advokát a stav, vlastníkom je človek, ktorý mal biznis aj firma Bonul, ktorá sa spája s rodinou Bodorovcov. 3 milióny eur? No to, je taká, to nie je úplne bežná vila. Teda vieš, nie je... vieš tak trošku popísať? Vieš? Nie, nie, čo? Keď sa minulý rok predávala v lete cez takú luxusnú realitnú kanceláriu, tak po spise bolo, že je tu dizajnová vila, spomínalo sa všetko spálni, spomínal sa aj samostatný domček pre návštevy, 17-metrový bazén oh. a hlavne sa zdôrazňovalo súkromie, čo je určite pravda, pretože vila je obklopená lesom, ktorého čas, veľká časť bola vyrúbaná. Mhm. Mm to, teda, že pán Bodor si na dodržiavanie zákona celkom nepotrpí, nie je také prekvapenie, to vieme. A on už má niečo na rováši, nie je to tak? No, Norbert Bodor sa v minulosti tak často nespomínal. Skôr bol mediálne známy jeho otec Miroslav Bodor ako vlastník firmy Bonul, ktorá za vlády Smeru získavala viacero zákaziek. Už teraz môžeme povedať, že mnoho z nich bolo získaných na výnimku a boli predražené. A meno ale Norberta Bödera, jeho syna sa začalo viacej spomínať v Lani, keď bol zadržaný v súvislosti s kauzou Dobytkár. Aha. Je podozrivý vlastne z korupcie a machinácií so štátnymi dotáciami na pôdu, plus v jeho prípadoch sa často spomína manipulovanie policajných vyšetrovaní. A, možno je to známejšie ako taká chobotnica stretajúca sa na šiestom poschodí, nemenovanej z nehnuteľnosti, ktorá vlastne rozhodovala o tom, čo sa bude vyšetrovať a čo nie. Dobre, tak ak teda tomu dobre rozumiem, je to jeho vila, vy ste na to prišli. Uh, určite ma teda k nemu veľmi blízko, oveľa bližšie ako, len, ako bolo známe doteraz. Nebýva tam? Alebo nebýval tam? Uh, to nevieme. Uh -huh. Vieme len, že sa teda v Lani predávala a z hodov okolností sa vlastne do predaja dostala práve po zadržaní Norberta Bödera na kou. Uh -huh. uh, čo čo s toho vylov? Dá sa tu niekoho potrestať? No, my sa pozeráme ešte na to podrobnejšie, že či tam nejaký úradník neurobil si nadprácu. A ktorá možno, že bola aj tak na hrane so zákonom. Problém je v tom, že sme sa nedostali ku všetkým dokumentom, pretože napriek tomu, že sme sa pýtali cez Infozákon, tak nám úrady nie všetky dokumenty sprístupnili. Čiže pátrame ďalej a ak zistíme, že sa nám tam niečo nebude páčiť, Aha. tak sa určite obratíme na prokuratúru, ktorá je oprávnená toto preverovať v súvislosti s obcami. No a ako, ako ste sa v Nadazi dostali k tomu, že idete riešiť práve túto vilu? A, tak aby som bola diplomatická, tak poviem, že všeobecne sa, tak, sa k podnetom nadácii dostávame tak, že máme už nejaké zdroje, ktoré s nami dlhodobo spolupracujú a veria nám. Potom prídu aj nejaké zdroje, ktoré sa na nás obratia po nejakých aktuálnych kauzách, kde sa spomenú nejaké mená, ktoré, voči ktorým oni cítia nejakú krivdu. A potom niektoré články vzniknú aj tak, že sa náhodou dopracujeme k nejakým zaujímavým informáciám, keď hľadáme niečo iné. No dobre, tak to je také zvláštne, lebo nebyť teda vás, tak sa, tak sa my nedozvieme, že tá vila asi patrí Norbertovi Podorovi? To bolo už viackrát medializované, lebo tých, tých, návodov alebo tých prepojní tam vyzeralo byť už v minulosti viacero, spomínam to meno a tie nitrianské Je to tak malá obec pri Nitre, že je veľmi nemysliteľné, aby si tam niekto niečo podobné postavil bez toho, aby o tom vedel Norbert Böder ako taký najvýznamnejší občan tejto obce. Dá sa pochopiť, že, že pán Bodor chcel výlu pod zoborom, ale prečo mu to tí úradníci odklepli? To je dobrá otázka. V každom prípade pri bežnom občanovi by takto úradníci určite nepostupovali ako v jeho prípade, pretože tam mu veľkú prácu urobil okresný úrad v Nitre, čiže ani nie je samotná obec, ale okresný úrad v Nitre a vlastne išiel cez také výnimky, ktoré sa dávajú napríklad pri nejakých solárnych elektrárniach a podobných stavbách a určite nie pre rodinný dom. Mm -hmm. No tak uvidíme, ako sa toto bude vyvíjať, to som zvedavý sám. Ideme na druhú tému. O práva detí sa už čoskoro nebude starať Viera Tomanová, pretože jej končí funkčné obdobie. Podľa niektorých sa pani Tomanová o detské práva poriadne nestarala nikdy. Na jej údajné korupčné praktiky upozorňovali samotní rodičia detí. Novú komisárku alebo komisára parlament vyberá práve tieto dni a týždne. No keď sa pre korupciu zotne les, tak to je strašné, ale keď sa to dotkne ešte aj detí, no tak to je už úplná katastrofa. Nejaký nejaký depresívny tento diel, nemáš ten po pocit? E, táto téma je určite depresívna vidím to aj sama, že na tie články sú nie čítané, lebo ľudí to nie veľmi láka e, čítať o tom, že porušané sú práva detí, ktoré sú ako, čo je veľmi citlivá téma. V každom prípade je to téma, ktorá sa nás týka a našich detí oveľa častejšie možno, ako by sa nám zdalo, lebo už napríklad sme zistili, že pri množstve rozvodov, ktoré sa dejú susedom alebo našim kolegom, sa porušujú tie práva detí a tie rozvody dopadnú pre tie deti horšie, ako by mohli. Hmm. Čiže naozaj nie je to okrajová téma, je to celkom veľký problém. A vieš mi povedať, čo má teda pani Tománová na rováši? Pani Tomanová v šiestý rok bola komisárkou pre deti. Mala teda chrániť predovšetkým záujmy maletých a vlastne aj monitorovať dodržiavanie, prípadné porušovanie ich práv a upozorňovať na to. My sme ale zistili v súvislosti s agendou, ktorou sme sa my zaoberali, a tu boli teda najmä súdne prieťahy v prípade sporov rodičov o deti, teda najmä pri rozvodoch, že nepostupal úplne vždy profesionálne. Niektoré rozhodnutia, teda hodnotíme dosť kriticky, napríklad sme sa stretli s prípadom, keď odporúčala matke drahého právnika z hlavného mesta, pričom nie je isté, že či to bolo v nálepšom zájme toho dieťaťa, to je aj Alebo napríklad urobila, trošku vytvorila chaos v striedavej starostlivosti počas covidu a počas obmedzení pohybu, ktorý potom musela naprávať verejná ochrankyňa na práv a ministerka spravodlivosti. Ale okrem toho, nedostatočne komisárka vysvetlila svoje kontakty s Marianom Kočnerom, ktoré nastali práve počas medializácie kauzy Čistý deň počas ktoré sa stretla aj so šéfkou tohto zariadenia. Pričom Tomanová sa k tejto kauze viackrát vyjadral, že všetko je v poriadku. Neskôršie rozsudky súdu ukázali teda, že všetko v poriadku v tom zariadení nebolo. Takže z tohto pohľadu jej vyčítame viacero profesionálnych pochybení z nášho pohľadu. OK, a teda vyšetruje sa niečo? Alebo si pani Tomanová e, pôjde tak spokojne do dôchodku? E, v súvislosti z... Komisárkou sú dve zaujímavé vyšetrovania, ktoré zatiaľ neviem, ako dopadli. Prvé je to, že sa vyšetrovalo zariadenie jej céry, Peto. Sú podozrenia, že či tie deti nemali byť čím skôr umiestnené do náhradných rodín, tak ako je to celosvetový trend. Mm -hmm. Miesto toho je, zariadenie jej zariadenie céry poberá veľké peniaze za to, že tie deti práve sú v tomto zariadení. Mm -hmm. a to sa vyšetrovalo, ale nie na podne Tomanovej, ale verejnej ochranky práv terajšej. Zatiaľ ale nevieme, či to nešlo dostratené. A druhé, také preverovanie úradu komisárky vyvolali samotní poslanci Národnej rady minulý rok, aj vďaka našej, našim podnetom a celkom sme sa o to zaujímali. Len tiež to, ten prieskum poslanecký išlo trochu a nebol doteraz ukončený, takže uvidíme, že či tie závery budú mať ešte nejaký efekt. Okay, počas nášho nakrúcania e, teda ešte nevieme, koho parlament zvolí a kandidátov ešte len vypočúvajú, akí sú. E, majú z koho vyberať? Ja tam určite vidím jedno, dve zaujímavé mená. Celko je tých kandidátov 8. Som veľmi rada, že vlastne sa táto téma rozšírila aj do oblasti a k ľuďom, ktorí možno na prvé počutie nie sú úplne odborníkmi na tému ochrany práv maletých, ale majú k niečo povedať a hlavne to pritiahlo určite veľkú mediálnu pozornosť, za čo sme veľmi radi, pretože to je naozaj dôležitá úloha alebo funkcia tohto štátu. No jasné, no tak dúfajme, že v mene všetkých rodičov teda, že vybrali dobre, no tak dúfajme, že... A nám môžeš približiť to, tú kandidátku, o ktorej si teraz hovorila? Že, že... áno, kandiduje tam napríklad Natalia Blahová, ktorá je známa práve z odkrytia kauzy Čistý deň. Potom je tam pani poslankyňa Katarína Hatrako a treša poslankyňa za Olano. sú tam aj dve, dve ženy pôsobiace v oblasti advokácie, ktoré vlastne sa k tejto téme dostali podobne ako my cez súdne spory rodičov o deti. Ale je tam aj viacero ďalších odborníkov na ľudské práva. Možno nie na práva maloletých, ale určite sú to ľudia, ktorí v ochrane práv v minulosti niektorí z nich už aktívne veľmi pôsobili. Tak dúfame, že zvolia dobre, lebo ja sa Kataríny trošku bojím. Uh, súhlasím v tom, že uh, komisár pre deti by mal sám stelesňovať dodržovanie práva a mal by to byť človek, ktorý naozaj uh, tú agendu berie vážne, ale zároveň si ctí zákonnosť uh, Práve to sme mnohokrát vyčítali do trešej komisárke a boli by sme veľmi neradi, keby sa to zopakovalo na ďalších 6 rokov. Musím trošku byť trošku skeptická, že som čakala od toho... Vyslyšania, alebo vypočutie tých kandidátov viac, išlo sa dosť po povrchu a napríklad presne sa prehľadali aj takéto väzby na rôzne neziskové organizácie, ktoré sú naozaj krajne vyhradené napríklad aj v náboženských názoroch a nekonfrontovali sa s tým tí kandidáti, čo určite niečo vypoveda o ich nejakom názore, názore a trende ich Áno, práce. No, tak treba sa podľa mňa pozrieť aj trošku na také vyjadrenie osobné k rôznym s nevyhodneným skupinám a tak ďalej. Že Takže to, ale to... ide o politickú voľbu. Nám medzinárodné organizácie vyčítali, že tá voľba by mala byť čo najviac odpolitizovaná. To sa veľmi nestalo, ale budeme ďalej bojovať napríklad už za to, aby mohli kandidátov navrhovať nielen poslanci, ale aj napríklad odborné neziskové organizácie. No tak držím palca. <kým> Ideme na tretiu tému, poslednú. Ladislava Bašternáka chceli prepustiť z basy, kde si odpikáva trest za daňové podvody. Prokurátor ho však za nášho človeka nepovažoval a žiadosť o prepustenie zamietol. Tak toto je výborná správa, nie? Lebo ak niekoho odsúdia, dostane 5 rokov a, a prečo by ho mali e, právoplatne odsúdiť, prečo by ho mali po 2,5 roku len tak vy, pustiť na slobodu, len preto, že je taký dobrúčky? Uh, no, dobre, nie som z toho, že niekto, vo alebo že vôbec ľudí odsúdime, ale v tomto prípade som nadšená z toho, že je naozaj dodržaný zákonný postup a že sa využijú všetky zákonné možnosti, napríklad, že sa ten prokurátor zákonne odvolal a teda Ladislav Bašternák sa zatiaľ ešte na slobodu nedostal. Teraz ma zaujíma, za čo presne pán Bašternák sedí vo vezení. Ladislav Bašternák sedí za to, že si pred rokmi vypýtal za daňové podvody, Aha. pred rokmi si neoprávnene vypýtal 2 milióny eur od štátu, teda tváril sa, že nakupuje drahé byty, hoci teda vyzerá, že k obchodu nedošlo, ale vypýtal si za to od štátu 2 milióny eur zo štátnej kasy. Aby sme ľuďom ešte osviežili pamäť, Ladislav Baštrnák bol biznis partnerom, teda mal firmu s exministrami Robertom Kaliňakom a Janom Počiatkom a v jeho byte niekoľko rokov v podnajme býval expremier Robert Fico. Aha. A ale práve to bol ten byt v spomínanom luxusnom komplexe Bonaparte v centre Bratislavy. Okay, a teraz by ma zaujímalo, že koľko času prešlo medzi spáchaním a vyšetrením skutku? Veľa. Veľa. V tomto, v tomto prípade teda oveľa viac, ako by bolo správne. Aj keď vo všeobecnosti daňové veci sa vyšetrujú veľmi dlho, možno to ľudí niekedy aj metie, že sa majú pocit, že sa met, dávajú veci pod koberec, ale daňové trestné činy sú naozaj ťažké na dokazovanie. V tomto prípade, ale e, vlastne až potom, čo médiá upozornili na to, že policia vyšetrovanie odmietla a že to nie je teda všetko s kostolným poriadkom, že tam je viacero divných, ba priam do očí bijúcich signálov, že ide o podvod, tak až potom policia začala druhé vyšetrovanie a to skončilo odsudením Ladislava Štrnáka v roku 2019. Aha. Celá kauza začala v roku 2012, kedy si vypýtal tie 2 milióny za tie fiktívne Aha. obchody. A v roku 2016 som ja, Zuzana Petková a Monika Todová upozornili, že policia vyšetrovanie stopila. Ona pri začala vyšetrovať. Len prijala nejaký podnet a povedala, že toto nie je na vyšetrovanie. Až po našich článkoch vlastne sa vyšetrovanie začalo znova. Ako dlho je povezení? Povezení je 2,5 roka, roka. Teda si odpíkal mm. polku trestu. Aha. Dobre, no a ako je možné, že po tak krátkom čase uh, sa takmer dostal na slobodu? Nie je mi to úplne jasné. No, uh, dostal sa na slobodu vďaka tomu, je to nová podmienka alebo nové pravidla, ktoré sa schválili za smeru a vlastne tie hovoria o tom, že môže požiadať o prepustenie väzňa šéf väznice. A ak má pocit, že teda väzeň sa napravil a že to, ten trest bol dostatočný, odpíkal si polovicu trestu a ak bol odsudený prvýkrát, čo všetko vlastne na Ladislava Bašternáka sedí, dokonca aj výška trestu. A vyzerá to, že vlastne keby nepožiadalo to prepustenie teraz, tak sa tak skoro na slobodu nedostane, lebo na dvere mu klopú ďalšie obžaloby. Opäť stresných, daňmi stresných činov. Takže šéf väznice sa môže rozhodnúť na základe jeho posúdenia, že teda či áno, alebo nemá, či, či ide na slobodu, alebo nemá ísť na slobodu. No, on ocenie? môže požiadať súd o prepustenie, podmienečné prepustenie väzňa, ak sa mu zdá teda dostatočne napravený. <laughs> Mne to príde. Napravený ako, čože, slušne sa zdraví, teda... Spolupracie. spolupracie. Áno, že vzorný mm -hmm. väzeň. Áno, uh, túto, uh, túto zmenu prijala, pri, sa prijala ešte za vlády Smeru. Argumentovalo sa tým, že máme nakúpených strašne veľa elektronických náramkov pre väzňov, ale máme strašne málo väzňov v domácom väzení. Tak toto bol práve cieľ naplniť uh, uh, využitie nakúpené uh, náramky a dostať ľudí z preplnených väzníc do domáceho väzenia. A to ma zaujíma, že že hm, uh, uh, ako by som sa to opýtal, lebo mám pocit, že... Ja som to nikdy nikde nezachytil, že by šéf väznice mohol takéto niečo akože urobiť. A to je jeden jediný pán Baštenák, je, alebo na Slovensku je viac takých ľudí, o ktorých si šéfovia väznic myslia, že sú napravení? Nie uh, ne som si 100% istá, či toto je prvý prípad, ale v každom prípade, tá tým zmena pravidel platí od roku 2019. Ten väzeň si musel odpíkať polku trestu a tie Aha. tresty boli od 2 do 10 rokov. Čiže áno, Vladislav Bašternák asi patrí medzi prvých, ktorých sa to využilo tejto nové mm. pravidlá. A toto ešte ma zaujíma, že vlastne ešte niekto okrem toho šéfa väznice posudzuje, že či, že či šéf väznice sa správne, že to, či to na ňom správne videl, alebo, alebo to je iba on sám, ktorý posudí, že či... A. Teda... Áno, šéf väznice sa obrátil s touto žiadosťou na okresný súd a ten mu dal zatiaľ za pravdu, ale tam sa vlastne Aha. odvolal prokurátor, že ešte sú tam ďalšie daňové veci, daňové Aha. konania a preto vlastne on ostáva vo väzení a teraz bude krajský súd rozhodovať aj o tom druhom daňovom trestnom čine a aj vlastne o tom tom návrhu toho šéfa väznice. Čiže Vladislava Baštenáka teraz čaká niekoľko súdnych rozhodnutí. No, tak ešte, že tak. Dobre, to dopadlo. No, tak neprinesli sme tento týždeň žiadnu veľkú korupčnú kauzu, no ale tak e, ďakujem ti, Ksenia, aspoň za teda e, ozrejmenie niektorých ďalších tém. Tak my sa budeme tešiť zase na budúce. Ďakujem, Ksenia. Dovidenia. Všetko dobré.